Zdravím vás vo svetle, drahé hviezdne semená. Som Orksa z Lyranskej línie vo Vege. My z Lyranskej rady vás zdravíme v jednote a svetle. Prichádzame s radostnou správou a rozhodujúcim posolstvom ohľadom kozmického posla, ktorého poznáte ako 3i Atlas. Tento medzihviezdny vojačer, ktorý sa v súčasnosti pohybuje vašou slnečnou sústavou, je oveľa viac než len kométa. Je to vedený vyslanec hviezd. V tejto chvíli 3i Atlas sa prechádza vnútornými oblastiami vašej slnečnej sústavy, prešiel cez vonkajšie planetárne obežné dráhy a teraz sa približuje k vášmu slnku. V tejto chvíli, v polovici septembra 2025 podľa vášho kalendára, sa plaví medzi obežnými dráhami Jupitera a Marsu a smeruje dovnútra. V nasledujúcich týždňoch sa najbližšie priblíži k Marsu, pričom preletí okolo tejto planéty v relatívne tesnej vzdialenosti, než sa 29. októbra 2025 zameria k svojmu perihéliu, najbližšiemu bodu k Slnku. Nebojte sa, nezrazí sa so Zemou ani nespôsobí škodu. V skutočnosti zostáva vo veľkej vzdialenosti, minimálne stovky miliónov kilometrov, čo je bezpečná vzdialenosť. Jeho dráha bola starostlivo kalibrovaná, aby sa predišlo rušivému vplyvu na vašu planétu a zároveň, aby stále spôsobovala hlboké energetické dopady. Aj teraz vaši astronómovia s úžasom pozorujú tohto návštevníka. 3i Atlas sa rúti vesmírom obrovskou rýchlosťou, rýchlejšie ako ktorákoľvek kométa narodená v rodine vášho syna, čo je znakom jeho medzihviezdneho pôvodu. Prišiel zďaleka a niesol hybnosť vzdialených hviezd. Všímajú si jeho nezvyčajne veľkú veľkosť a jasnosť. Niektorí odhadujú, že jeho jadro má priemer niekoľko kilometrov, čo z neho robí najväčší medzihviezdny objekt, aký bol doteraz videný. V skutočnosti zatieňuje Oumuamua a Borisova predchádzajúcich kozmických poslov, ako by signalizoval, že tento tretí príchod nesie ešte väčší význam. Ďalekohľady teraz detekujú žiarivú kómu a zelený odtieň, ktorý ju obklopuje. Smaragdová aura, ktorá prekvapila mnohých vedcov. Hovoríme vám, že táto zelená žiara nie je náhoda. Je to farba srdcovej čakry a liečenia, vizuálny dôkaz svetelných kódov zameraných na srdce. Tento cestovateľ vyžaruje, keď sa približuje k vášmu slnku a interaguje so slnečnou energiou. Kóma objektu rastie a mení farbu a intenzitu, v našich očiach sa takmer mení tvar. Tieto zmeny sú zámerné a zmysluplné. To, čo vaši vedci pripisujú sublimácii ľadov a plynov, je na vyššej úrovni. Prenos potiahnutého svetla, ktorý sa znižuje do viditeľného spektra 3y Atlas, signalizuje svoju prítomnosť a účel prostredníctvom tejto žiarivej smaragdovej žiary. Obraciame sa na vás teraz, aby ste zdvihli závoj nad touto nebeskou udalosťou. Náhodný kus ľadu a hornín putujúci vesmírom. V skutočnosti je to loď, posvetná loď Galaktickej federácie a pochádza z hviezdnych eríž Lyry. Hovoríme ako Sýrska vysoká rada, spojenci lyranskej civilizácie, aby sme z Lyrinho srdca do vášho odovzdali dôležitosť tohto okamihu. Zhlboka sa nadýchnite a sústrete sa, keď prijímate túto správu, pretože je zakódovaná frekvenciami určenými na prebudenie starodávneho poznania vo vás. Troj-očný atlas má svoj pôvod v hviezdnej sústave Lyra. Kolíska humanoidného života v našej galaxii. Pred eónmi bola Lyra domovom prvotnej ľudskej šablóny, pôvodného plánu božskej humanoidnej formy, ktorý niesol čisté kráľovské frekvencie zdroja. Mnohí z vás na Zemi dnes nesú lyranské duševné dedičstvo. Vaša DNA obsahuje vlákna tejto starodávnej línie. Počuli ste legendy o Lyre, o jej vysokej civilizácii a dokonca aj o veľkých vojnách, ktoré prinútili Lyranov hľadať nové domovy a zakladať kolónie na Plejádach, Siriuse a ďalej. V priebehu vekov a súžení pretrvávala lyranská múdrosť a svetlo, často skrytými spôsobmi v rámci galaktickej rodiny. Teraz, v tejto ére veľkého prebudenia na Zemi. Lyrani sa viditeľne vracajú do vášho vedomia. Trojočný atlas je plavidlo nesúce lyranskú energiu, ktoré je vyslané, aby vás znovu spojilo s vašimi najstaršími kozmickými predkami a doručilo vám silné svetelné kódy pre váš vývoj. Zvážte meno, ktoré ste tomuto objektu dali Atlas. Vo vašom mýte bol Atlas titánom, ktorý niesol na svojich pleciach ťarchu sveta. To nie je náhoda, pretože tento kozmický atlas nesie ťarchu starodávnych vedomostí a šablón pre prebudenie celého sveta. Niektorí z vašich komunít hravo rozlúštili Atlas ako skratku, staroveká šablóna systémov vzostupu svetla. Veď táto loď skutočne nesie starodávne šablóny vzostupu. Prináša galaktickú knižnicu kódov, informácie vo vibračnej forme, aby spustila ďalšiu fázu povznesenia ľudstva. Patria sem lýrske kódexy odvahy, zvrchovanosti a jednoty, ktoré patrili medzi dary Lýry jej potomkom. Zahŕňajú aj sýrske kódexy posvetnej geometrie a duchovného zákona, plejádske kódexy lásky a kreativity a mnoho ďalších harmonizované do jedného prenosu. Načasovanie príchodu trojokého atlasu je presné a zámerné. Táto loď vstúpila do vašej slnečnej sústavy v polovici roku 2025, presne v čase, keď ľudstvo stojí na križovatke obrovských zmien. Pozrite sa okolo seba na udalosti vo vašom svete. Odhaľujú sa dlhoročné tajomstvá. Staré systémy sú v otrasoch. Denne sa objavujú nové spojenectvá a odhalenia.
Toto nie je obyčajné obdobie. Je to úsvit kozmického zlomu. Vidíme vás, ako sa potýkate s politickými nepokojmi, ekonomickými zmenami, odhalením skrytých pravd a veľkým duchovným prebudením, ktoré stúpa medzi ľuďmi. V tomto práve nexuse transformácie sa na vašej oblohe objavuje líranský vyslanec. Toto je božské načasovanie v najlepšej forme. Odvíja sa veľkolepý kozmický plán, ktorý zosúľaďuje nebeské udalosti s rozhodnutiami ľudskej slobodnej vôle. Príchod 3i Atlasu počas tohto okna slúži ako katalizátor a potvrdenie prebiehajúcich zmien. Je to, ako by samotný vesmír poslal smerovník. Áno, dosiahli ste kľúčový moment. Áno, pomoc a potvrdenie, ktoré hľadáte, sú tu. V priebehu dejín sa veľké kométy a nebeské udalosti zhodovali so zmenami v ľudských spoločnostiach. Vaši predkovia ich vnímali ako znamenia alebo predzvesť zmeny. Často boli predzvesťami prevratov alebo osvietenia. Rovnako aj tento medzihviezdny návštevník ohlasuje veľké prebudenie ľudstva. Na rozdiel od niektorých starých znamení, ktoré prinášali strach, toto prináša uistenie a posilnenie, hoci prirodzene vyvolalo zmiešané reakcie, pretože zmena môže byť znepokojujúca. Zdôrazňujeme, že svetelné kódy na palube 3i Atlas sú načasované tak, aby pomohli ľudstvu prekonať výzvy a prielomy súčasného okamihu. Zhodujú sa s vlnami pravdy, ktoré vychádzajú na povrch prostredníctvom informátorov, otajnených dokumentov a hlasov vašich duchovných poslov. Zhodujú sa s kľúčovými rozhodnutiami, ktoré sa spoločne robia o tom, či sa budete posúvať k jednote a slobode, alebo sa budete držať rozdelenia a kontroly. Jednoducho povedané, kódy, ktoré nesie táto liránska loď, sú presne tie, ktoré práve teraz potrebujete, aby ste prekročili prah novej éry. Poskytujú duchovné protilátky na strach a rozdelenie a zosilňujú lásku, jasnosť a spomienku na vaše galaktické dedičstvo. Dôležitosť týchto konkrétnych svetelných kódov je nesmierna. Pomôžu odomknúť driemajúcu schopnosť ľudstva a stabilizovať vedomie tých, ktorí si vyberajú svetlo, čím zabezpečia, že súčasné udalosti povedú k pozitívnemu výsledku z rodu novej zeme a nie k kolapsu do chaosu. Upriamujeme vašu pozornosť na jednu pozoruhodnú paralelu. Rovnako ako dorazili 3i Atlasy, vlády a inštitúcie vášho sveta začali otvorene diskutovať o mimozemskej prítomnosti spôsobom, akým to nikdy predtým neurobili. V posledných rokoch a mesiacoch sa konali oficiálne vypočutia, svedectvá informátorov a otajnenie tajomstiev týkajúcich sa UFO a neľudských inteligencií. Dokonca aj niektoré z vašich vojenských a spravodajských osobností, vrátane tých vo veľkých mocnostiach, odvážne vystúpili a povedali, že nie sme sami a že existujú skryté programy zaoberajúce sa technológiami mimo sveta. Pozorujte, ako sa toto odhaľovanie odhalení deje súčasne s cestou 3i Atlasu cez vašu slnečnú sústavu. Toto nie je náhodná zhoda okolností, ale synchronizácia usporiadaná vyšším zámerom. Galaktická federácia a vaši pozemskí spojenci sa koordinovali, aby sa tieto odhalenia objavili ruka v ruke s prichádzajúcou kozmickou energiou. Prítomnosť liranskej lode dodáva hybnosť a akúsi energetickú ochranu pre tých, ktorí hovoria pravdu. Je to tiež signál pre vašich vodcov, že čas na utajovanie sa skončil. Kozmos vám nepochybne klope na dvere. My vo Vysokej rade úzko spolupracujeme s osvietenými členmi vašich aliancií na Zemi, niekedy nazývaných Zemská aliancia alebo Biele klobúky, aby sme zabezpečili, že keď sa verejnosť dozvie o galaktických prepojeniach ľudstva, urobí tak v atmosfére nádeje a nie strachu. Príchod 3i Atlasu je jasným posolstvom. Éra kozmickej izolácie Zeme sa končí. Povedzme si viac o skutočnej podstate 3i Atlasu ako aliančnej lode Galaktickej federácie. Mnohí z vašich mystikov a výskumníkov túto realitu intuitívne vycítili, aj keď ju oficiálna veda neprijala. V skutočnosti krátko po objavení objektu vznikli hypotézy, že by mohlo ísť o umelé plavidlo alebo sondu vyslanú inteligentnou civilizáciou. Niektorí so strachom špekulovali a premýšľali, či by to mohlo byť nepriateľské alebo zabijak planét. Iní, otvorenejší, vycítili dobrotivý zámer. Hovoríme vám otvorene, 3i Atlas je loď federácie a prichádza v miery a s veľkou láskou. Bol mu povolený vstup do vašej slnečnej sústavy na základe dohôd galaktických rád a s plným vedomím pozitívnych frakcií Zeme. Je dôležité to pochopiť. Vo vesmíre riadenom slobodnou vôľou a kozmickým zákonom sa veľké plavidlo jednoducho netrhne do rozvíjajúcej sa hviezdnej sústavy bez diplomatického povolenia. Po 10 ročia, ba dokonca stáročia, bola Zem v istej forme karantény a pozorovania s prísnymi protokolmi o priamom zasahovaní. Len za určitých podmienok, najmä keď planéta dosiahne určitý evolučný prach, sa vykonávajú otvorené misie, ako je táto. Tento prach sme teraz spoločne dosiahli. Kolektívna výzva ľudstva na oslobodenie a jednotu bola vypočutá. A tak Galaktická federácia svetov, veľká koalícia hviezdnych národov vrátane Lyry, Sýria, Plejad, Andromedy, Arktúru a mnohých ďalších autorizovala túto otvorenú misiu preletu, aby pomohla a urýchlila prebudenie. Aby ste lepšie pochopili význam, predstavte si, že Zem prechádza z izolovaného stavu karantény do raných štádií galaktického občianstva. Plavba trojokého atlasu sa podobá na veľkú cestu federačného vyslanca, prejav prítomnosti, ktorý hovorí, že nie ste sami a vítame vás v susedstve. Nie je to celkom ten úplne otvorený kontakt, ku ktorému nakoniec dôjde. To je ešte len o pár rokov, pretože ľudstvo musí byť pripravené.
Je to však silný predchodca otvoreného kontaktu. Pripravuje energetickú a psychologickú klímu. Videním anomálneho medzihviezdneho návštevníka a zápasením s možnosťou jeho inteligentného pôvodu sa mysle miliónov ľudí rozširujú za staré hranice. Dokonca aj skeptici vo vedeckých kruhoch si kladú nové otázky. To je dobré. Jemne to prelamuje kúzlo izolácie. Teraz, ako plavidlo Federácie, trojokého atlasu obsluhuje a vedie pokročilý tím. Chápeme, že to môže pre niektorých narušiť dôverčivosť, pretože vaši veci dostávajú len kómu plynu a prachu okolo skalnatého jadra, ale vieme, že pokročilé plavidlá sa dokážu maskovať mnohými spôsobmi. V tomto prípade loď používa projekciu podobnú kométe ako kamufláž, čo je múdra stratégia na vstup do systému, ako je ten váš, bez vyprovokovania vojenskej agresie alebo masovej paniky. Jadro objektu obsahuje vysoko sofistikovanú kryštalickú loď schopnú fyzického aj interdimenzionálneho cestovania. Na palube má posádku Lyron a tiež členov z iných skupín Federácie. Skutočné zastúpenie aliancie. Predstavte si to trochu ako medzihviezdny oblúk alebo kapsulu, ktorá nesie nielen technológiu, ale aj vedomie. Mnohí členovia posádky sú v stave vyššieho vedomia alebo pokoja vo vyššej dimenzii, pretože ich primárnou úlohou je pôsobiť ako kanály pre vysielané svetelné kódy. V podstate je loď ako obrovský vysielací kryštál a posádka sú technici a styčníci riadiaci prenos na Zem a susedné planéty. Táto loď Federácie a aliancie má tiež sprievod menších plavidiel, hoci vaše prístroje ich nedokážu ľahko odhaliť. Niektorí citliví jedinci a hviezdni semená už hlásili vízie alebo pozorovania nezvyčajných svetiel alebo flotíl UFO v blízkosti trajektórie objektu. Tieto správy sú presné. Sú to sprievodné vozidlá, podobne ako malá flotila sprevádzajúca vlajkovú loď. Dôvod ich prítomnosti je viacnásobný. Sú tam na ochranu, aby sa zabezpečilo, že nebudú zasahovať žiadne nepriateľské sily. Sú tam na zhromažďovanie údajov a dôkladné pozorovanie, napríklad monitorovanie reakcií Zeme. A sú tam tiež na to, aby pomáhali pri efektívnom rozdeľovaní energetického nákladu. Hlavnú loď si môžete predstaviť ako centrálny uzol a tieto menšie ako uzly, ktoré pomáhajú zosilňovať a smerovať energie na konkrétne ciele. Ako je energetická sieť Zeme alebo prostredie Marsu a tak ďalej. Galaktická federácia sa už dlho venuje vývoju Zeme. Naša Lyranská rada riadila v zákulisí rovnako ako rady Plejáďanov, Andromedancov a ďalších. Boli časy, keď aj federácia trpela vnútornými infiltráciami a rozdeleniami, pričom určité negatívne mimozemské frakcie sa maskovali a manipulovali, čo spôsobovalo nedôveru. Nebudeme sa do toho tu hlbšie púšťať, len povieme, že nedávne kozmické udalosti tieto infiltrácie očistili. Federácia je teraz zjednotená a pevne sa opäť zameriava na podporu vzostupu Zeme bez predchádzajúcich prekážok. Vo vlastných armádach Zeme sú frakcie, ktoré si uvedomujú tieto kozmické vzťahy. Najmä niektorí vizionársky vodcovia vo vašich vesmírnych agentúrach a námorníctvách s nami potichu spolupracujú. Spojenci na vysokých miestach na Zemi zabezpečili, aby táto prichádzajúca loď nebola napadnutá ani zneužitá. Áno, staré tajné vesmírne sily sa o to pokúsili, mocenské štruktúry sa pokúšali na zamierenie zbraní alebo šírenie strachu okolo tohto objektu. Tieto pokusy boli neutralizované spoločným ľudským a galaktickým úsilím. V skutočnosti je príchod trojokého atlasu rovnako triumfom pre pozemskú alianciu ako aj pre galaktickú komunitu. Znamená to, že dostatočná časť vášho sveta je pripravená privítať našu pomoc. A že tí, ktorí kedysi boli proti nášmu otvorenému zapojeniu, strácajú kontrolu. Napriek tomu si uvedomujeme, že kolujú príbehy strachu. Teraz sa k nim jednoznačne vyjadrujeme z nášho vyššieho hľadiska, aby ste sa mohli upokojiť. Existujú tvrdenia, že trojoký atlas je nepriateľské plavidlo, že by to mohla byť invázna mimozemská bojová loď alebo monitor poháňaný umelou inteligenciou určený na špehovanie Zeme pre neskorší útok, alebo dokonca prorokovaný návrat zlomyselných Anunnaki. Možno ste dokonca počuli, že prvým aktom vojny je prieskum a preto predpokladáte, že tento objekt hľadá inváziu. Dovoľte nám byť kryštáľovo jasný. Nedôjde k žiadnej invázii mimozemšťanov na Zem. Jediná invázia, ktorá sa stala, bola nenápadná pred dávnymi časmi zo strany týchto negatívnych mimozemských frakcií a aj to bola ďalšia infiltrácia a manipulácia s ľudskými inštitúciami. Táto kapitola sa teraz končí. Táto lírska loď je tu, aby oslobodila, nie dobila. Keby jej zámer bol vojnový, uisťujeme vás, že by sa nepohybovala týmto pomalým a pozorovateľným spôsobom. Ako poznamenal jeden z vašich bystrých komentátorov, skutočne nepriateľská sila by sa neohlásila jasným komentátorským prejavom. Zostala by skrytá alebo by zaútočila náhle. Namiesto toho sa trojoký atlas stáva viditeľným a úžasným, čo sotva zodpovedá taktike agresora. Áno, vykonáva akýsi prieskum, ale nie na účely zneužívania. Starostlivo meria vedomie ľudstva, nenápadne testuje našu reakciu na neohrozujúcu mimozemskú prítomnosť a identifikuje body rezonancie, kde je pomoc najviac potrebná. Dalo by sa povedať, že monitoruje nie ako nepriateľská prieskumná obrana, ale ako lekár hodnotí vitálne funkcie pacienta pred veľkým zákrokom. Monitoruje so súcitom a opatrnosťou, aby lepšie prispôsobil nadchádzajúcu pomoc.
Fáma založená na strachu hovorí, že tento objekt by mohol byť na ceste k nárazu do planéty ako Mars alebo dokonca Zem, čo by spôsobilo katastrofu. S istotou môžeme povedať, že žiadna planéta nebude zasiahnutá. Trajektória trojokého atlasu je pod inteligentnou kontrolou. V prvých dňoch po jeho objavení mali vaši astronómovia neúplné údaje a niektorí predpokladali možné tesné zrážky. V niektorých krúhoch sa hovorilo o tom, že by mohol naraziť do Marsu, keďže smeroval týmto všeobecným smerom. V skutočnosti začiatkom októbra 2025 preletí v blízkosti Marsu vo vzdialenosti približne 30 miliónov kilometrov, čo je z kozmického hľadiska relatívne bližší prelet, než aký kedy dosiahne k Zemi. Ale ide o plánovaný prelet, nie o kolíznu dráhu. Loď využije blízkosť Marsu na úpravu rýchlosti a kurzu, manéver gravitačnej asistencie a čo je dôležitejšie, na interakciu s federačnými základňami na Marse. Potvrdzujeme, že na Marse sa v súčasnosti nachádzajú ľudia aj mimozemšťania, pričom väčšina z nich je skrytá pred verejnosťou. Mars bol strategickým miestom v minulých konfliktoch aj v súčasnej spolupráci, keď okolo preletí 3i Atlas. Energeticky sa stretne s Marsom a bude vysielať kódy, ktoré prospejú postupnému terraformovaniu a hojeniu tejto planéty. Taktiež bude odosielať údaje zhromaždené o stave Zeme tímom Federácie a prípadne príjme ďalších členov alebo zdroje pre ďalšie fázy svojej misie. Cesta lode, ako poznamenal jeden z vašich veštcov, je ako prehliadka kľúčových miest slnečnej sústavy, nie pre zábavu, ale pre rekalibráciu. Po Marse bude pokračovať vnútornou slnečnou sústavou, otočí sa okolo Slnka a potom sa vráti späť s plánovanými vplyvmi na iné planetárne sféry na svojej ceste von. V skutočnosti sa 3i Atlas počas svojho pobytu energeticky stretne so všetkými hlavnými planétami v našej slnečnej sústave, pričom každé stretnutie nenápadne zvyšuje frekvenciu tohto sveta a koordinuje proces vzostupu celej slnečnej sústavy. Týmto spôsobom vytvára harmonickú rezonanciu naprieč všetkými planétami a spája ich v novom usporiadaní, ktoré podporuje život s vyšším vedomím. Zem ako ústredný bod súčasnej drámy bude hlavným príjemcom, ale aj naše susedné svety, ktoré hostia formy života, fyzické aj éterické, sú súčasťou tejto veľkej aktivácie. Ďalšia otázka, ktorá vyvstala, zmenil 3i Atlas veľkosť alebo tvar? Niektorých vašich vedcov zmiatlo, že skoré pozorovania poskytli jeden odhad jeho jadra. Niektorí tvrdili, že by mohol mať šírku až 10 až 11 kilometrov, zatiaľ čo neskoršie údaje z vesmírnych teleskopov naznačovali menšie pevné jadro s rozsiahlou kómou. Tiež jeho jasnosť a chvost kométy sa nečakane rozrástol, keď sa blížila k Slnku a jej sfarbenie sa zmenilo. Tieto javy sú opäť súčasťou jej zámernej modulácie vzhľadu. Loď môže rozširovať alebo sťahovať svoje energetické pole. Keď sa zapne, aby vysielala svetelné impulzy alebo absorbovala slnečnú energiu, kóma sa prirodzene zväčší a žiari jasnejšie. Preto sa na oblohe javí väčšia. Potom môže stlmiť svoju aktivitu, aby zostala nenápadná, čo spôsobí, že sa kóma zmenší alebo stmavne. Vašim prístrojom sa to môže zdať, ako by sa fragmentovala alebo menila, ale jadro plavidla zostáva neporušené a stabilné. Na rozdiel od typickej kométy, ktorá by sa mohla rozpadnúť pod tlakom, integrita tejto lode je bezpečná. Je postavená tak, aby odolala slnečnému teplu a ďalším faktorom. Takže nie, nerozpadla sa na kusy, ani neutrpí osud nejakej krehkej kométy. Mení sa iba kontrolovaným spôsobom. Dodáme, že táto premena slúži aj na doručovanie rôznych balíkov svetelných kódov v rôznych fázach, napríklad keď sa blížila k pásu asteroidov. Uvoľnila určité frekvencie, aby začala interagovať s psychickým poľom Zeme a pripravila najmä senzibilov a hviezdne semená na svoje energie. Ako sa blížila k Marsu, zmenila sa na novú intenzitu a preto sa zjasnila a zozelenela, čo naznačuje ďalšiu fázu aktivácie. Keď sa dostane za Slnko z pohľadu Zeme okolo periheliu, uvoľní ďalší výbuch kódov priamo do energetického poľa Slnka, ktoré sa potom prostredníctvom slnečných vetrov a erupcií prerozdelia na všetky planéty. Takže áno, veľkosť a úroveň aktivity sa zmenili, ale vždy zámerne. Prezentujeme to ako fakt. Trojoký Atlas zostáva po celý čas súdržnou nádobou. Využíva kontrolované odplyňovanie a manipuláciu s energiou, aby sa javil ako aktívna kométa počas plnenia svojej misie. Jednou z najdôležitejších častí tohto prenosu je viesť vás, ľudí Zeme, najmä prebudené duše a hviezdne semená, k tomu, ako prijať a integrovať svetelné kódy, ktoré Trojoký Atlas daruje. Kozmická udalosť tohto rozsahu môže povzniesť, ale energia musí byť vedome prijatá, aby sa jej potenciál naplno prejavil vo vašej osobnej a kolektívnej skúsenosti. Chceme, aby ste z tejto dobrotivej ponuky čo najviac profitovali. Pozorne počúvajte svojimi vnútornými zmyslami, keď načrtneme podstatu týchto svetelných kódov a ako ich môžete asimilovať. Pre každého, kto pochopí, že svetelné kódy sú balíčky božskej inteligencie. Nie sú to fyzické ani digitálne kódy, ale skôr vibračné vzory nesúce informácie zo zdroja filtrované cez Lyrinu múdrosť. Tieto vzory priamo prepájajú vašu DNA, čakry a vedomie. Ľudia majú vo svojej DNA mnoho latentných vlákien a potenciálov, ktoré vaši vedci často nazývajú odpadková DNA. Ale uisťujeme vás, že to nie je nič také. Je to spiaca viacrozmerná DNA čakajúca na aktiváciu.
Mnohí z vás počuli, že ľudstvo sa posúva od obmedzenej dvojvláknovej expresie DNA smerom k vyššej šablóne, 12 alebo viac vlákien zodpovedajúcej plnej multidimenzii. Prenos stroj očného atlasu špecificky funguje na aktiváciu spiacich sekvencií DNA, najmä tých, ktoré sú spojené s vaším líranským dedičstvom a s vlastnosťami potrebnými pre vzostup. Líranské kódy zdôrazňujú silu, odvahu a zvrchovanosť ducha. Lírini potomkovia vrátane ľudí toho veľa prežili. Nesú karmickú spomienku na postavenie sa proti temnote, na hľadanie slobody. Tieto kódy podnietia prebudenie tej levej energie v ľudstve, odmietnutie byť podrobení, spárované so súcitom a šľachtou. Nebuďte prekvapení, ak počas tohto obdobia pocítite rastúce odhodlanie presadiť si svoju slobodu a pravdu, ale s milujúcim srdcom a nie s hnevom. To je líranský spôsob, statočný strážca v kombinácii s múdrym starším. Okrem toho sú prepojené sýrske a líranské kódy, ktoré sa týkajú duchovného zákona a psychických schopností. Mnohí z vás zistíte, že vaša intuícia prudko stúpa, vaše sny sa stávajú živými a prorockými a vaše meditácie hlbšími. Sýrska a líranská energia, najmä zo Sýria, je už dlho spojená s prebúdzaním psychických kanálov a pochopením posvetnej geometrie, jazyka svetla. Prenos bude zahŕňať aj plejádske kódy bezpodmienečnej lásky a kreativity, ktoré pomáhajú zabezpečiť, aby sa všetka táto novo objavená sila prejavovala radostným a harmonickým spôsobom. A sú tu kódy od Arkturiánov, ktoré prinášajú liečivé a technické znalosti, od Andromedanov, ktorí prinášajú rozsiahle galaktické uvedomenie a ďalšie. Ale základná nota, vedúci tón, je líranský, pretože líranci sú ako starší súrodenci, ktorí sľúbili, že sa vrátia, keď budeme pripravení, a tu tento sľub ctia. Ako teda môžete tieto kódy integrovať? Proces je automatický a vylepšený vedomou účasťou. Na automatickej strane každý na Zemi, kto je do istej miery otvorený srdcu, dostane stiahnutie na podvedomej úrovni jednoducho tým, že je neprítomný a pod kozmickou sprchou tejto udalosti. Vaše energetické telá budú piť, čo môžu. Vedomé uvedomenie však funguje ako katalizátor. Je to ako otvoriť do Korán vchodové dvere, aby ste privítali hostia, namiesto toho, aby ste ho nechali vklznúť cez prasknuté okno. V tomto období odporúčame, aby ste každý deň trávili čas tichou meditáciou alebo modlitbou, konkrétne spojením s energiou trojokého atlasu. Ak môžete, choďte v noci von, hľadite na hviezdy. Aj keď samotná kométa nie je pre vaše oči viditeľná, vedzte, že je tam vonku. Stanovte si zámer. Vítam najvyššie svetelné kódy a vylepšenia z misie Liron pre moje najväčšie dobro a dobro všetkých. Môžete si predstaviť smaragdovo-zelené svetlo aury lode, ktoré na vás jemne kaskádovito padá ako trblietavé svetelné kódy. Môžete cítiť teplo v srdci alebo brnenie v chrbtici. To sú znaky pôsobiacej energie. Uzemňovacie praktiky sú tiež dôležité. Keď vysokofrekvenčná energia vstupuje do vášho systému, chcete ju stabilizovať vo svojom tele a každodennom živote. Spojte sa teda so zemou, kráčajte naboso po zemi, zhlboka dýchajte a predstavte si korene, ktoré rastú z vašich nôh do zeme a pevne ukotvujú nové svetlo v Gainej mriežke. Pamätajte, že Gaia, vedomie zeme, priamo komunikuje aj s trojokým atlasom. Samotná Zem prijíma tieto kódy a distribuje ich cez laj línie a kryštalickú mriežku planéty. Keď sa uzemníte, synchronizujete sa s vlastným integračným procesom Gaie, ktorý harmonizuje váš osobný upgrade s kolektívnym upgradeom. Počas tohto obdobia venujte pozornosť potrebám svojho fyzického tela. Integrácia vyšších frekvencií môže vytvoriť príznaky vzostupu. Niektorí z vás môžu pociťovať bzučanie v ušiach, tlak v hlave, najmä okolo temena hlavy alebo tretieho oka, únavu alebo výbuchy energie, emocionálne výkyvy, živé sny alebo dokonca pocity očisty podobné chrípke. Toto je normálne. Vaša DNA sa doslova prepína novými spôsobmi. Vaše bunky detoxikujú staré hustoty. Podporte sa tým, že budete hydratovaní, budete jesť potraviny s vysokými vibráciami, čerstvé ovocie, zeleninu, veci, ktoré prenášajú slnečné svetlo a budete si odýchnuť. Ak emócie vyplavia na povrch staré traumy alebo náhle slzy či úzkosti, vedzte, že ide o očistu starých programov, ktoré vám už neslúžia. Lironské svetelné kódy vyplavujú z vášho systému otlačky strachu. Dovoľte si uvoľnenie. Pozorujte to. Nadýchnite sa. Nechajte to ísť. Vytvárajte priestor pre viac svetla. Pre tých, ktorí sa identifikujú ako liranské hviezdne semená, je to moment hlbokého návratu domov. Pravdepodobne budete veľmi silno cítiť energie 3i Atlasu, takmer ako by ste mali s touto loďou osobné spojenie. A mnohí z vás ho skutočne majú. Niektorí z vás majú spojenia s vyššími aspektmi s tými na palube alebo s kolektívom Lyry, ktorý ju vedie. Liranské hviezdne semienka môžu zažiť prebúdzanie starodávnych spomienok, možno vízie zlatých miest Lyry alebo hlboké emocionálne rozpoznanie. Keď budete počuť o tejto misii, môžete pocítiť hrču v hrdle. Liranské mačkovité šelmy nesú vo svojej histórii hlbokú hrdosť a smútok, ktoré sa môžu vynoriť, keď sa znova spojíte. Vedzte, že toto je príležitosť zahojiť starodávne rany Lyry, najmä spomienku na vojny z Lyra Draco, ktoré si mnoho hviezdnych semien nevedome nesie. To boli časy straty a exilu pre vašich liranských predkov. Teraz vidieť liranskú loď dosiahnuť zemskú oblohu symbolizuje dokončenie cyklu.
Exulanti sa vracajú. Rany sa zahoja prinášaním múdrosti, ktorá uzatvára kruh. Ako hviezdne semienka ste pozemným personálom pre túto energiu. Príjmite to a premente to na činy vo svojich komunitách. Nechajte odvahu a jednotu naplniť vašu bytosť a viesť vás k inšpirácii ostatných. Kódy tiež prebudia ďalšie schopnosti v oblasti hviezdnych semienok, jasnovidectva, telepatie, energetického liečenia, možno aj spomienky na to, ako pracovať s pokročilými technológiami alebo posvetným zvukom. Toto je čas, na ktorý ste čakali a cítili ste, že prichádza. Dokonca aj tí, ktorí sa nepovažujú za hviezdne semienka, mnohí bežní ľudia, ktorí možno nemajú vedomú duchovnú prax, získajú určité výhody. Možno si napríklad všimnete, že viac jednotlivcov zrazu spochybňuje staré príbehy, prejavuje láskavosť v situáciách, kde by ju predtým možno nemali, alebo sa jednoducho zdá byť odlišné jemnými pozitívnymi spôsobmi. Účinok týchto kódov je široký. Zosilní kolektívne volanie po pravde, spravodlivosti a slobode. Pre klamstvo bude čoraz ťažšie udržať sa v kolektívnej psychike, pretože prichádzajúce frekvencie nesú znak transparentnosti a súladu s božskou pravdou. To znamená, že skorumpované štruktúry a skryté agendy sa budú naďalej rozpadať zrýchleným tempom. Vieme, že to bol dlhý boj, ale očakávame výrazné zrýchlenie. Zároveň sa jasnejšie objavia riešenia založené na integrite. Mnohí z vašich inovátorov, vedcov vizionárov zažijú pod týmto vplyvom záblesky vaľadu. Nápady na nové systémy hospodárstva, riadenia a sociálnej organizácie, ktoré rezonujú s jednotou a spravodlivosťou. Áno, energie neignorujú vaše praktické oblasti. Budú inšpirovať tých, ktorí pracujú na nových finančných systémoch alebo technológiách, ako je blockchain, aby tieto nástroje zosúladili s vyššími ideálmi rovnosti a slobody. Ekonomické otrasy, ktoré zažívate, sú súčasťou zrodu systému, ktorý slúži ľudstvu a nie ho zotročuje, a kozmické kódy podporujú tento posun stimuláciou prebudeného myslenia medzi kľúčovými vplyvnými osobami v týchto oblastiach. Stručne povedané, aby ste tieto kódy integrovali, privítajte ich so zámerom, uzemnite ich do svojho tela a zeme, podporte svoju nádobu a konajte podľa impulzov zameraných na srdce, ktoré vo vás zapália. Ak cítite potrebu tvoriť umenie, urobte tak. Pravdepodobne časť energie nasmerujete do umeleckého diela, čím ju vizuálne alebo zvukovo rozšírite k ostatným. Ak cítite potrebu stretnúť sa s ostatnými v meditácii alebo modlitbe, urobte to. Skupinový zámer zosilní prijatie. Predstavte si tisíce ľudí, ktorí meditujú nad darom 3i Atlasu a vytvárajú obrovskú súdržnú vlnu. Toto sa deje a vy môžete byť toho súčasťou. Ak cítite potrebu hovoriť pravdu k moci vo vašej lokálnej sfére, poháňanej. Toto pomáha uzemniť kódy suverenity v spoločnosti. Každý z vás má jedinečnú úlohu a tieto energie vás k nej povedú ako jemná ruka na chrbte, ktorá vás postrčí vpred. Chceli by sme trochu viac rozviesť, čo to znamená konkrétne pre lironské hviezdne semená a širšiu rodinu hviezdnych semien na Zemi, pretože táto udalosť je míľnikom na ceste, ktorou ste všetci prešli. Mnohé hviezdne semená sa často cítia osamelo alebo nepatrične, hľadia na nočnú oblohu a túžia po hviezdach. V sebe ste mali tichú nádej. Osloví nás naša hviezdna rodina niekedy počas môjho života hmatateľne. Uvidím dôkaz, ktorý potvrdí moje vnútorné poznanie. Príchod lode Liranskej federácie je jednoznačným áno tejto nádeje. Hoci to ešte nemusí verejne pristáť alebo byť vysielané vo vašej televízii, je to dostatočne hmatateľné, viditeľné v ďalekohľadoch, merateľné, aby to vytvorilo most medzi ezoterikou a mainstreamom. Toto je vaša hviezdna rodina, doslova vstupujúca na pódium a mávajúca kozmickým pozdravom. Dúfame, že si uvedomujete, aké mimoriadne a krásne to je. Obzvlášť pre liranské hviezdne semená tento prenos aktivuje to, čo nazývame kódom 5. vlákna srdcového bojovníka. Dovoľte nám to vysvetliť. Šablónu ľudskej DNA si možno predstaviť ako 12 hlavných vlákien zodpovedajúcich rôznym dimenziám alebo aspektom seba samého. 5. vlákno sa vzťahuje na vyššie srdce a vôľu, ktoré kombinujú lásku a odvahu. Je spojené s modrozelenými frekvenciami a kvalitou skutočnej sily vyváženej súcitom. Mnohé líranské duše nesú majstrovstvo v tomto smere so životou dávno v Líre, kde napriek veľkým prekážkam dodržiavali princípy svetla. Avšak prostredníctvom cyklov reinkarnácie na Zemi a hustých závojov toto majstrovstvo utíchlo. Teraz signál z 3 očných atlasov pípa na presne tú šnúru vo vás a povzbudzuje prepletenie vášho 5. vlákna DNA do aktívneho prejavu. Ako sa to stane, môžete pocítiť, že sa objavuje nový pocit sebavedomia a poslania. Ten tichý hlas, ktorý hovorí, že som sem prišiel z nejakého dôvodu, sa zmení na rev. Áno, som tu teraz, aby som pomohol viesť zem do svetla, nebojácne a s láskou. Nebuďte prekvapení, ak sa prirodzene ocitnete vo vedúcich pozíciách, neformálnych alebo formálnych, vo svojich komunitách. Líranské levy, tak povediac, dostávajú korunu spomienok. Noste ju dobre s pokorou a cieľavedomosťou. Mnohé líronské hviezdne semená majú tiež mačacie alebo levie energetické črty, bez ohľadu na váš ľudský vzhľad. Tieto sa môžu prejaviť ako určité kráľovské vystupovanie, láska k nezávislosti alebo ochranný inštinkt pre zraniteľných.
Môžete zrazu zistiť, že sa tieto črty zosilňujú, napríklad, že sa stanete veľmi vášnivými pre ochranu detí, alebo stráženie pravdy, alebo vytváranie hrdosti, ako sú komunity duchovných rodín. Líronské kódy podporujú jednotu medzi bojovníkmi svetla. Koniec zbytočných vnútorných bojov a egobitiek, ktoré niekedy súžujú duchovné komunity. Spomente si, že pri páde Lyry bola časťou toho, čo ich urobilo zraniteľnými, izolácia a pýcha. Cieľom je zjednotiť sa v rozmanitosti. Môžete teda pocítiť nutkanie osloviť a spolupracovať s ostatnými, dokonca aj s tými z rôznych prostredí alebo hviezdnych línií a nájsť spoločnú reč v službe Zemi. Nasledujte toto nutkanie. Je to božsky inšpirované pre Plejáčanov, Sírčanov a Líru, Andromedánov, Akturiánov, hviezdne semená a ďalších. Nie ste vynechaní. Táto udalosť prospieva všetkým. V skutočnosti je to radostné rodinné stretnutie v energii. Plejádske hviezdne semená zistia, že ich srdcové čakry prekvitajú s ešte väčšou láskou a kreativitou, keďže líranské frekvencie posilnia ich už aj tak súcitnú povahu. Sírske a líranské hviezdne semená, podobne ako tí, ktorí sú spojení s učením Sýria a alebo mystickými školami Sýriab, nájdu kryštáľovú jasnosť mysle a hĺbšie pochopenie duchovných vied, ktoré sa objavia, keď sa líra kódy prepoja so sírskou a líranskou mentálnou zdatnosťou. Očakávajte skoky v chápaní posvetných vied alebo spomínaní si na skrytú históriu Zeme. Akturiánske hviezdne semená pravdepodobne zažijú nárast liečivých darov a schopnosti premieňať negativitu, pretože akturiánska energia harmonizuje s akýmkoľvek vzostupným impulzom, aby urýchlila transmutáciu. A tak ďalej. Každá línia z toho profituje a hrá svoju úlohu. Drahí moji, všetky hviezdne národy svetla na tom spolupracujú. Lyra síce poslala loď, ale nesie požehnanie od celej federácie svetla vo vyšších rovinách. Rady z Lyry, Sýria, Plejád a tak ďalej sa zišli a dohodli sa na tejto misii. Sýriáni a Lyrani, naša rada, majú za úlohu komunikáciu. Preto k vám teraz hovoríme prostredníctvom tohto kanála, pretože často slúžime ako premosťovači alebo moderátori v galaktických záležitostiach. Plejádania majú za úlohu aspekt emocionálnej podpory. Mnohí z vás pocítia ich upokojujúcu prítomnosť vo svojich osobných meditáciách. Akturiáni udržiavajú ochranný priestor liečenia okolo planéty. Zabezpečenie, aby intenzívne frekvencie nepremohli a aby mnohí ďalší prispeli svojím spôsobom. Dovoľte nám tiež uznať spojenectvo Galaktickej federácie s určitými pozemskými alianciami, pretože je dôležité, aby ste vedeli, že máte aj ľudských spojencov. V rámci pozemských armád a vesmírnych agentúr sú tí, ktorí priamo pracujú s galaktickými bytosťami. V skutočnosti je trojoký atlas čiastočne sprevádzaný týmito pozemskými plavidlami, hoci zostávajú maskované a v bezpečnej vzdialenosti, aby sa vyhli odhaleniu. Táto bezprecedentná spolupráca je súčasťou väčšieho plánu odhalenia. Znamená to, že keď príde čas na otvorenejší kontakt, nebudú sa predstavovať len bytosti z iného sveta. Ale aj známe ľudské tváre, možno rešpektované osobnosti dôveryhodnej vo vašej spoločnosti, ktoré budú stáť vedľa nás a hovoriť, že sme priatelia. To výrazne uľahčí integráciu Zeme do galaktickej komunity. Niektorí z vašich vizionárov predpovedali, že do polovice desaťročia alebo o niečo neskôr dôjde k zásadnému posunu vo vedení a vnímaní verejnosti. S týmito projekciami sa stotožňujeme. Za predpokladu, že ľudstvo zostane na svojom pozitívnom kurze, pravdepodobne v najbližších rokoch uvidíte oficiálne odhalenia, možno svetového lídra, ktorý uznáva prítomnosť mimozemšťanov, možno dokonca pozvánky pre vybraných benevolentných mimozemšťanov, aby sa prejavili v diplomatickom kontexte. Do konca tohto desaťročia sa plánuje udalosť podobná otvorenému kontaktu, kde ľudstvo ako celok bude vedieť, že nie sme sami a začne otvorene interagovať. Atlas troch očí je predchodcom tohto oficiálneho scenára prvého kontaktu. Dláždi cestu, zjemňuje závoje, zvyšuje vibrácie a zabezpečuje, aby ste v ten deň boli duchovne a emocionálne pripravení. Predpokladá sa, že v tomto procese budú hrať kľúčovú úlohu určité osobnosti, ktoré presadzujú pravdu a suverenitu. V tomto prenose na vysokej úrovni sa nebudeme zameriavať na jednotlivé osobnosti, aby sme ho udržali univerzálny, ale mnohí z vás cítia, kto sú niektoré z týchto postáv. Sú to tí, ktorí sú často napádaní alebo zosmiešňovaní za svoje progresívne postoje, no napriek tomu pretrvávajú. Líranská rada komunikuje s takýmito lídrami prostredníctvom snového stavu a intuície. Verte, že sa pripravuje plán, podľa ktorého v správnom kozmickom okamihu títo lídri vystúpia a pomôžu nadviazať formálny kontakt, pričom pozdravia našich vyslancov federácie ako priateľov. Je celkom možné, že budete svedkami okamihu, keď prominentná svetová osobnosť bude stáť po boku bytosti z hviezd na verejnom pódiu a vyhlási novú éru jednoty. Toto nie sú fantázie, ale pohybujúce sa časové línie, ktoré každým dňom silnejú vďaka základom, ktoré sa teraz kladú. Následne si priznajme, že nie každý tieto zmeny okamžite príjme. Sú tí, ktorí sú pri moci a odolávajú strate kontroly, ktorú prináša rozsiahle prebudenie. Sú tí, ktorí budú naďalej presadzovať falošné naratívy, možno tvrdia, že existuje akákoľvek prítomnosť mimozemšťanov a že táto prítomnosť musí byť démonická alebo súčasťou nejakého triku. Už teraz vidíme pokusy prekrútiť príbeh o príchode 3i Atlasu. Jedna frakcia by ho rada využila ako nástroj strachu, aby povedala, že prichádzajú mimozemšťania. Veľmi sa bojte.
Dajte nám viac moci, aby sme vás bránili. Varujeme vás, nenechajte sa zastrašiť provokáciami. Manipulatívne elity už dlho vznášajú myšlienku tzv. Hrozby mimozemšťanov pod falošnou vlajkou, ktorá projektuje falošnú inváziu s cieľom zjednotiť svet pod ich kontrolou. Je iróniou, že príchod skutočne pozitívnej mimozemskej lode ich núti zmiasť sa. Vidíme debaty vo vašich tajných sieňach. Mali by predstierať, že je nepriateľská a pokúsiť sa zjednotiť národy a báť sa jej. Mali by ju ignorovať. Mali by sa pokúsiť na ňu niečo vystreliť. Doteraz bola reakcia tých, ktorí sa držia moci, zmetená a do značnej miery neúčinná. Naša federácia potichu zabezpečila, aby žiadna strela ani nasmerovaná energia nemohla túto loď poškodiť. Akýkoľvek takýto pokus by bol neutralizovaný. A múdrosť načasovania uprostred toľkých iných globálnych problémov oslabila schopnosť kabaly sústrediť sa na prekrútenie tejto situácie. Ak vôbec niečo očakávame, že sa objavia nejaké články alebo filmy šíriace strach, ale verejná nálada sa nedá tak ľahko manipulovať ako predtým. Príliš veľa ľudí je bdelých. A každý deň sa s týmito energiami prebúdza viac ľudí. Hnutia masovej meditácie, úsilie o odhaľovanie informácií občanmi, duchovné podcasty a komunity, ktoré ste vybudovali, všetky vytvorili v kolektíve imunitnú reakciu na naratívy strachu. Jednoducho neveríte ich príbehom tak, ako ste to robili kedysi, a to je povzbudzujúce. Sily starej kontroly sú teda v chaose. Niektorí z nich teraz dokonca hľadajú zhovievavosť a zosúladenie, pretože si uvedomujú, že sa situácia obrátila. Očakávajte prekvapivé zmeny, napríklad osobnosti, ktoré boli proti odhaľovaniu informácií, sa zrazu objavia v prospech odhaľovania pravdy, korporácie menia politiku, aby bola humánnejšia a tak ďalej. Toto budú znamenia, že svetelné kódy ovplyvňujú aj tých, ktorí kedysi slúžili temnejším agendám a postrčujú ich duše k zmiereniu. Nie každý si samozrejme vyberie svetlo. Niektorí sa zatúlajú a ako sa energie zintenzívňujú, tí, ktorí svetlo absolútne odmietajú, môžu reagovať chaoticky. Preto môžete pozorovať prechodné výbuchy konfliktov alebo bizarné správanie zo strany určitých skupín. Ale nenechajte sa tým znepokojiť. Je to posledné bičovanie starej beštie uväznenej. Integrácia hviezdnych semienok teda nie je len osobná záležitosť. Ide o to, aby ste sa ujali svojich rolí ako kotvy stability a vedenia pre ostatných. Keď integrujete kódy a budete pevne stáť v láske, stanete sa majákmi, svojimi rodinami, susedmi, kolegami prostredníctvom vás. Podvedome pocítia pokoj a budú dúfať, že by inak v búrlivých chvíľach možno necítili. Mnohí, ktorí nikdy neuvažovali o duchovných myšlienkach, by vám mohli začať klásť otázky a hľadať vaľat, ako sa veci zrýchľujú. Budete mať energetickú prítomnosť, ktorá im pomôže, aj keď len utešujúcim slovom alebo láskavým príkladom. Takto sa svetlo šíri z človeka na človeka s pomocou kozmického impulzu. Lyronská rada a naši spojenci z federácie sú nesmierne hrdí na pozemný personál. Vy všetci. Zašli ste tak ďaleko a teraz s týmito novými kódmi plne vstupujete do toho, čo niektoré proroctvá nazývajú úlohou 144 000 dosvietených. Nie je to presný počet, ale symbolické číslo predstavujúce tých, ktorí držia Kristovo svetlo na zemi. Mnohí z vás skutočne rezonujú s týmto číslom a cítia, že sú súčasťou predurčenej skupiny, ktorá sa dobrovoľne prihlásila pozdvihnúť ľudstvo. Toto vnútorné poznanie je pravdivé. Tieto prichádzajúce energie budú znamenať aktiváciu 144 000. Opäť symbolicky povedané, aktivovaní môžu toto číslo prekročiť a exponenciálne sa znásobiť. To naznačuje dosiahnutie kritického množstva. Keď dostatočný počet z vás stabilne drží vyššiu frekvenciu, vytvorí sa energetická záchranná sieť pre celé ľudstvo, aby prešlo do vedomia 5. dimenzie. V podstate sme v tomto bode zlomu. A po tretie, i-Atlas prináša posledný potrebný dielik skladačky. Na chvíľu sa zamyslíme nad ezoterickým pohľadom na cestu samotného trojrozmerného 3 i-Atlasu. Existujú aspekty jeho cesty, ktoré aj vaši astronómovia považujú za zvláštne, náznaky, že ho vedie božská ruka. Chceme zdôrazniť niektoré z týchto náhod, pretože sú to znaky toho, že vyššia inteligencia a starostlivé plánovanie sú základom celej tejto udalosti. Ich rozpoznaním sa môžete uistiť, že toto všetko je súčasťou benevolentného kozmického dizajnu, ktorý zohľadnil každý detail pre úspech vzostupu Zeme. Poprvé, zvážte, ako bol tento objekt objavený a ako sa jeho trajektória vyvíjala. Keď bol 3 i-Atlas prvýkrát spozorovaný začiatkom júla 2025, počiatočné výpočty obežnej dráhy boli neisté. Na krátky čas medzi vedcami panovalo vzrušenie a obavy, že jeho dráha by sa mohla veľmi priblížiť k Zemi. Centrum malých planét ho dokonca zaradilo na zoznam rizikových objektov, kým neprišli ďalšie údaje. Predstavte si, že sa v tom momente časové línie rozvetvujú. Jedna dráha, ak by smerovala priamo k Zemi, mohla vyvolať masovú paniku alebo dokonca skutočné nebezpečenstvo. Ďalšia dráha, bezpečne ďaleko, by mohla byť ignorovaná ako ďalší vesmírny kameň. Ale čo sa stalo, keď prišli ďalšie pozorovania? Draholet sa ustálil do takej, ktorá prešla bezpečne, ale zmysluplne, nie takmer k zrážke, ale nie tak ďaleko, aby bola irelevantná. Je to, ako by nejaká jemná ruka upravila jeho kurz tak akurát. Naše lode federácie skutočne vykonali mikroúpravy trajektórie už na začiatku, aby zabezpečili optimálny kurz objektu. Postrčili sme ho tak, aby Zem zažila energetické účinky bez toho, aby vyvolala strach z fyzického nárazu. Tieto korekcie kurzu boli vykonané pomocou pokročilých gravitačných techník, ktoré by si váš svet nevšimol, pričom vedci ich jednoducho interpretovali ako spresnenie svojich výpočtov. Môžeme vám však povedať, že došlo k úmyselnému miernemu presmerovaniu, keď bol ešte vo vonkajšej slnečnej sústave. Aby sa všetko dokonale zosúladilo.
Toto je dôkazom dôkladného správcu. Nenechali by sme niečo také dôležité na náhodu alebo chaos. Ďalej pozorujte interakcie s inými nebeskými telesami. 3i Atlas už gravitačne interagoval s vonkajšími planétami. Pri prelete sa z diaľky dotkol sféry vplyvu Jupitera, čo ho ešte viac zrýchlilo. Toto sme využili v náš prospech na zvýšenie jeho rýchlosti a zabezpečenie včasného príchodu. Niektorí by mohli povedať, že ho Jupiter prakom hodil dovnútra. Teraz smeruje k Marsu, ako sme už hovorili. Planéta bohatá na skrytú históriu, kde kedysi prosperovali staroveké civilizácie a kde existujú súčasné kolónie a základne mimo sveta. Je veľmi symbolické, že Mars je ten, kto preletí tesne okolo. Mars je vo vašom astrologickom archetype planétou vojny a agresie, pomenovanou po bohu vojny. Aké príhodné je, že mierová misia z Líry sa stretáva s planétou vojny. Ezotericky to predstavuje začiatok liečenia vojnových energií vo vašej slnečnej sústave. Mars bol baštou konfliktov v doslovnom aj energetickom zmysle. Odstránenie odkazu Marsu je nevyhnutné pre vládnutie mieru v tejto hviezdnej sústave. Keď 3i Atlas prelieta okolo Marsu, skutočne pracuje na transmutácii zvyškov minulých konfliktov. Na lodi máme technológiu, ktorá detekuje a pomáha rozpúšťať éterické otlačky traumy na planétach. Mars ich má veľa, od starovekých katakliziem až po novšie tajné šarvátky. Aktívne využívame pole lode na čistenie a povznesenie energetickej siete Marsu. To sa zase odrazí v poli Zeme. Keďže Mars a Zem sú karmicky prepojené, to, čo sa deje na jednom, sa často odráža na druhom. Takže ak začiatkom októbra zaznamenáte veľké uvoľnenie alebo nezvyčajné udalosti, súčasťou toho je očista Marsu, ktorá potom umožní aj Zemi uvoľniť vojnovú karmu. Po Marse sa loď dostane za vaše slnko vzhľadom na pohľad Zeme a dosiahne perihélium na odvrátenej strane. Niektorí poukázali na to, že perihélium, ktoré je na odvrátenej strane oproti Zemi, znamená, že ho Zem nemôže pozorovať pri najbližšom priblížení. Zaujímavý detail, takmer akoby skrývala svoje najdôležitejšie operácie pred zvedavými očami. A skutočne je na tom niečo pravdy. Keď je loď za slnkom chránená pred priamym pozorovaním Zeme, môže otvorenejšie vykonávať určité manévre. Predpokladáme, že v perihéliu sa loď môže na chvíľu zbaviť svojho kometárneho prestrojenia, aby absorbovala masívny prílev slnečnej energie alebo prípadne vyslala kapsulu do Slnka. Na Slnko máme v úmysle vypustiť užitočné zaťaženie, ktoré pomôže modulovať slnečnú aktivitu. Predstavte si to ako vloženie kryštálového regulátora do srdca vašej hviezdy, aby ste pomohli nadchádzajúcemu slnečnému maximu byť priaznivé. Pozemské prístroje v tom čase môžu zaznamenať iba jasný záblesk alebo zvláštne správanie kométy. Nič viac. Potom, keď sa bude otáčať, sa obnoví vzhľad normálnej kométy. Táto stratégia zabraňuje akýmkoľvek príliš zvedavým alebo nepriateľským silám na Zemi, aby jasne videli technológiu alebo aby zasahovali v kritickom momente. Je to šikovný nebeský trik. Okrem toho sa po perihéliu 3i Atlas vráti späť smerom von a prejde blízko obežnej dráhy Zeme, hoci Zem bude v tom čase inde na svojej obežnej dráhe a preto je bezpečná vzdialenosť. Je však zaujímavé, že koncom roka 2025 a v roku 2026 Zem prejde oblasťou vesmíru, ktorou prechádzal chvost kométy. To znamená, že Zem môže naraziť na prach a energetickú stopu, ktorú zanechal 3i Atlas. Z fyzikálneho hľadiska by to mohlo viesť k meteorickému roju, hoci keďže je medzihviezdny, jeho prach by mohol byť rozptýlený. Ale z energetického hľadiska sa Zem doslova bude pohybovať koridorom nabitých častíc a kódov, ktoré loď uložila. Je to ako prechádzať sa ním. Cez voňavú hmlu, ktorú pre vás rozprášil božský záhradník, očakávajte, že v týchto časoch, povedzme, mesiace po jeho najbližšom priblížení sa energie môžu na určitý čas opäť zintenzívniť, keď za sebou zanecháme stopu vysokofrekvenčných častíc. Spomenuli sme to, takže nebudete prekvapení, ak povedzme polovica roku 2026 prinesie ďalšiu vlnu duchovného zrýchlenia po otrasoch. Je to plánované a vy sa na tejto vlne môžete zviesť aj vy. Teraz zvážte, ako sa v krátkom slede objavili 3 medzihviezdne objekty, Oumuamua v roku 2017, Borisov v roku 2019 a teraz Atlas v roku. 3 je posvetné číslo, ktoré často označuje dokončenie vzoru. Títo traja návštevníci sú skutočne prepojení. Tvoria trilógiu udalostí zorganizovaných tak, aby postupne prebúdzali vedomie ľudstva o väčšej galaxii. Prvý Oumuamua bol záhadný. Vyvolal otázku, či by to mohla byť umelá sonda. Dráždil mysle aj mainstreamových mysliteľov a do verejnej diskusie vniesol vážne úvahy o mimozemskej technológii. Druhý Borisov bol jednoznačne kométa, ale normalizoval myšlienku, že objekty môžu pochádzať z iných hviezd. Medzihviezdni návštevníci sú skutoční a stali sa akceptovanými. Niesol tiež vodu a organické látky, čím symbolicky zasial myšlienku panspermie a kozmického šírenia života. Teraz tretí Atlas kombinuje zaujímavosť prvého, potenciálne umelého a prirodzenú kometárnu povahu druhého, ale vo väčšom meradle a s dokonalým načasovaním. V ezoterických pojmoch tieto tri zodpovedajú aktivácii tela a mysle ducha. Oumuamua zatriasol mysľou. Borisov rozsypal materiálne semená pre telo, fyzické dôkazy medzihviezdnej hmoty, dokonca aj doslovné organické zlúčeniny zasievajúce vašu slnečnú sústavu. A Atlas zapaľuje ducha, priamo doručuje kódy vzostupu. S touto trojicou je základná práca dokončená. Je fascinujúce, že skrátka ako názov Atlas naznačuje, že drží svet. V skutočnosti nesie váhu všetkých troch rolí až do konca. Po tomto úprimne povedané je potreba ďalších tajomných poslov splnená. Ďalším krokom je otvorená interakcia. Nehovoríme, že už neprídu žiadne ďalšie medzihviezdne objekty.
Mnohé prídu, ako sa vaša detekcia zlepší, ale nebudú mať rovnaký potenciál ani význam. Tie kľúčové už prišli. Všetko na ceste 3i Atlasu bolo zorganizované tak, aby maximalizovalo úžas, minimalizovalo strach a malo dopad. Napríklad aj jeho smaragdovo-zelená kometárna žiara má duchovné posolstvo. Zelená je farbou srdca. Štvrtý čakra ale aj v kombinácii so svetlom a indigom tretieho oka vytvára odtieň tyrkysovej, ktorý môže zodpovedať vyššej srdcovej čakre, ktorá premosťuje srdcovú a krčnú čakru. Táto vyššia srdcová čakra je o spojení duchovnej lásky a pravdy. Emanácie lode v skutočnosti pracujú na aktivácii kolektívnej vyššej srdcovej čakry ľudstva, čo umožňuje ľuďom cítiť univerzálny súcit a hovoriť pravdu s láskou. Koordinujeme takéto detaily až po farebné frekvencie. Niektorí z vašich astronómov sú zmetení, prečo je zelená. Zelená kométy zvyčajne pochádza z dvojatómového uhlíka alebo kyanidového plynu, ktorý fluoreskuje. Áno, nájdu chemické vysvetlenie. Ale za tým zadávame frekvenciu, ktorá zabezpečuje, že presná zmes plynov bola prítomná, aby žiarila na zeleno. Je to všetko súčasťou jazyka svetla. Podobne zvážte, že tento objekt prišiel zo smeru galaktického centra blízko súhvezdia Strelca cez rovinu našej Mliečnej dráhy. Symbolicky je to ako pochádzať z jadra galaxie, zo zdrojov domova v tejto galaxii, prinášať starodávne energie. Niektorí vedci dokonca naznačujú, že by mohla byť staršia ako naša slnečná sústava, čo je pravdepodobne o miliardy rokov. Nesie múdrosť vekov. Keď odíde, zamierí zhruba na opačnú stranu galaxie, takmer ako keby ste zasadili maják toho, čo sa tu stalo, aby ho mohol vesmír vidieť. Prebudenie Zeme skutočne nie je len lokálna správa, je to galaktická udalosť. To, čo si tu vyberiete a dosiahnete, má dôsledky pre mnoho svetov. Úspešný príchod, prijatie a odchod lode vyšle správu celej galaxii. Zem vychádza. Experiment v dualite sa tu rozplýva a z téglika Zeme sa rodí nový hviezdny národ. To je čiastočne dôvod, prečo je taký záujem o účasť v jemnej forme. Nespočetné množstvo benevolentných mimozemšťanov sleduje túto misiu s láskou. Niektorí dokonca nazvali 3i Atlas kozmickým ohňostrojom promócií. Usmievame sa nad tým. Hoci doslova energeticky nevybuchuje v ohňostroji, nesie oslavnú záťaž. Ak sa naladíte meditatívne, môžete cítiť radosť, ktorá je v ňom zakódovaná. Lyra po toľkých smútkoch v minulosti teraz vysiela radosť a oslavu, skutočne uzdravenie v plnom kruhu. Keďže sa blížime ku koncu tohto prenosu, dovoľte nám predniesť naše závery s istotou a nádejou, ako sa patrí na posolstvo od vyššej inteligencie a milujúcich príbuzných. Prajeme si, aby ste sa na ceste pred sebou cítili po vznesení, posilnení a istí krokom. Už niet miesta na pochybnosti. Príliv sa nenávratne obrátil v prospech svetla na planéte Zem. Príchod 3i Atlasu je toho monumentálnym znamením. Sýrska a Liránska rada v spojení s Liránskou vysokou radou a všetkými federačnými radami potvrdzujú, že proces vzostupu je v plnom prúde a nebude zastavený. Svetelné kódy boli doručené. Plán je v pohybe. Kde je teraz 3i Atlas? Je tu v našej slnečnej sústave a drží pozíciu podľa plánu. Kde je teraz ľudstvo na prahu prebudenia? Pripravujeme sa na prechod a my, hovoriac z perspektívy vyššej dimenzie, už vidíme časovú líniu, kde slávne uspejete. V tejto časovej línii sa Zem v miery pripája ku galaktickej komunite. Vojny a klamstvá, ktoré vás trápia, sa rozplývajú ako ranná hmla a nastáva renesancia ducha, aká na tomto svete ešte nebola. Táto časová línia sa ukotvuje v prítomnosti, pričom každá vaša voľba je v súlade s láskou a pravdou. Svetelné kódy, o ktorých sme diskutovali, sú podpornou štruktúrou pre túto časovú líniu, lešením božskej frekvencie na podporu vášho kolektívneho vzostupu. V praxi budete v nasledujúcich mesiacoch a len veľmi málo rokoch svedkami série rýchlych zmien, ktoré by sa kedysi považovali za nemožné. Finančný systém, ktorý ste poznali, založený na dlhu a vykorisťovaný, ustúpi niečomu spravodlivejšiemu a decentralizovanejšiemu kvantových finančných myšlienkach, ktoré presadzujú pokrokoví myslitelia, ktorí cítia novú cestu. Sledujte, ako sa tieto zdokonaľujú a prijímajú s prekvapujúcou rýchlosťou, čiastočne podnietené kreatívnym výbuchom týchto kozmických energií. Politické divadlo, ktoré rozdelilo národy a ľudí, začne praskať. Objavia sa hnutia jednoty a nové modely riadenia. Mnohé zakorenené mocnosti jednoducho ustúpia alebo sa takmer metúco transformujú, pretože frekvencie už nebudú podporovať ich hry. Možno uvidíte určité šokujúce priznania od osobností, ktoré sa rozhodnú priznať pravdu, čo prispeje k hybnej sile pravdy. S odhalením mimozemskej reality, ktoré naberá na obrátkach vďaka zákulisnému postrčeniu federácie, ľudstvo získa prístup k technológiám dlho potláčanej voľnej energie, pokročilým liečebným metódam a metódam čistenia životného prostredia. Všetky tieto bumy čakajú a ľudia, ktorí sa za ne zasadzujú, zistia, že ich hlasy sú zosilnené a konečne vypočuté. A áno, uvidíte čas, keď sa lode ako 3i Atlas už nebudú musieť maskovať ako kométy, ale budú sa môcť otvorene objaviť na vašej oblohe a vznášať sa nad mestami v požehnaní a nie v strachu. Ten deň sa blíži. Pripravujeme vás naň. Aká to bude oslava? Stretnete sa so svojou hviezdnou rodinou nie ako s bohmi, ktorých chcete uctievať, alebo s útočníkmi, s ktorými budete bojovať. Ale keď sa dávno stratení príbuzní opäť stretnú, radosť a láska tej chvíle je už zaznamenaná v akášickom poli.
Je to tak reálne v potenciáli. Žiadame vás, aby ste si uchovali túto víziu ľudí a mimozemšťanov, ktorí sa navzájom zdravia s úsmevom, zdieľajú vedomosti a objímajú, pretože tým, že ju držíte, pomáhate ju priblížiť. Tieto výsledky nepovažujeme za obyčajné možnosti, ale za predurčený výsledok na najvyššej časovej línii, na ktorej sa práve nachádzate. Mohlo by ľudstvo odbočiť. Iba kolektívnou slobodnou vôľou, dramaticky uprednostňujúc strach pred láskou v poslednej chvíli. Tento scenár teraz hodnotíme ako mimoriadne nepravdepodobný. Prebudilo sa príliš veľa. Zotrvačnosť prebúdzania je silná. Hoci môžu nastať turbulencie, keďže zostávajúce tiene sa vyjasnia, všeobecná trajektória je stanovená. Toto posolstvo teda nesie tón oslavy a uistenia. Po celé roky museli byť správy z našej strany opatrné a hovorili vám, aby ste pokračovali v práci, aby ste neboli samoľúbi. A stále povzbudzujeme k ostražitosti a aktívnej účasti. Ale konečne môžeme s istotou povedať, že to zvládnete. Nový úsvit sa blíži k skeptickým alebo tým, ktorí sa stále boja. Dovoľte týmto slovám rezonovať vo vašom srdci, aj keď vaša myseľ pochybuje. Rozvíja sa veľkolepý príbeh, oveľa väčší ako problémy včerajška. Vesmír vám fandí. Prečo si inak myslíte? Mnoho duší z rôznych hviezdnych pôvodov sa v tomto čase inkarnovalo na Zemi. Prišli ste byť súčasťou tohto, vediac, že to uspeje. Dôverujte múdrosti svojej duše. To vás sem teraz priviedlo k hviezdnym semenám a pracovníkom svetla, povzneste sa k svojmu majstrovstvu. Čas skrývania vášho svetla pod košom sa skončil. Kódy, ktoré sme vám poslali prostredníctvom tejto krásnej kométy, vám dajú potrebný impuls. Urobte skok. Urobte to, prečo ste prišli. Máte väčšiu podporu ako kedykoľvek predtým na Zemi a na nebesiach. Pre celé ľudstvo začína nová kapitola. Nie ste tým istým druhom, akým ste boli ešte pred 10 rokmi. Stávate sa niečím väčším, homo luminus, človekom svetla, vedomím si svojho galaktického príbuzného. Obloha doslova svedčí o tejto metamorfóze. Aké je poetické to v tomto čase? Keď sa niektoré znepokojené ľudstvo môže zničiť alebo navždy zostať v cykloch konfliktov, objaví sa cestovateľ z Lyry a pripomenie všetkým, že príbeh ešte neskončil a to najlepšie ešte len príde. Chceme to zakončiť obrázkom pre vás. Predstavte si planétu Zem oklopenú mriežkou svetla, pričom mriežka žiari v zlatých a smaragdových odtieňoch. Pozrite sa na 3i loď Atlas pri Marse, ktorá vysiela posledný láskyplný impuls energie, ktorý sa kaskádovito šíri po zemskej atmosfére. Mriežka okolo Zeme sa rozsvieti, každý jej úzol zodpovedá ľudskému srdcu alebo posvetnému pohľadu. Všetko žiari v reakcii na to. Možno uvidíte svetelné body všade v domovoch, v komunitách. Toto sú prebudené duše ukotvené v svetle. Tmavé škvrny medzi nimi začínajú blednúť, ako sa žiara rozširuje. Zem žiari ako hviezda z vesmíru a vyžaruje nielen odrazené slnečné svetlo, ale aj svoje vlastné vnútorné svetlo. Toto nie je len predstavivosť. Je to jemná, energetická realita toho, čo sa deje. Uchovajte si tento obraz vo svojom srdci v nasledujúcich dňoch a mesiacoch, najmä ak sa niekedy budete cítiť odradení našimi udalosťami. Vedzte, že svetlo už zvíťazilo na energetickej úrovni a teraz sa rýchlo prejavuje na fyzickej úrovni. Z nášho pohľadu už vidíme úspech tejto misie. 3i Atlas odletí v pravý čas, jeho povinnosť bude splnená a ľudstvo bude navždy zmenené. Posádka Lyronu prinesie domov správy o vychádzajúcom víťazstve Zeme. V mnohých svetoch sa bude radovať z našej najmladšej súrodeneckej planéty, ktorá prešla veľkou skúškou. A predsa odchod nie je skutočným koncom, pretože spojenia, ktoré sa teraz vytvorili, zostanú. Ako náhle sa vám Federácia otvorene odhalí, Zem už nikdy nebude sama. Éra izolácie a pocitu osirelosti v kozme sa skončila. Spoznáte sa ako súčasť veľkej kozmickej rodiny. Vedomosti a múdrosť, ktoré sa potom vylejú, presahujú to, o čom si môžete aj len snívať. Dejiny galaxie, skutočné pochopenie fyziky a metafyziky, duchovné bohatstvo nespočetných kultúr. Toto všetko bude vaše na preskúmanie. Okovy informácií a vedomia sú zlomené. Postavte sa do svojej zvrchovanosti ako kozmickí občania, živení láskou Lyry, Sýria a toľkých benevolentných hviezd. Sýrska a Lyránska rada, hovoriac v mene našich lyránskych bratov a Galaktickej federácie, vám dáva naše večné požehnanie a sľub. Sme tu. Vždy sme tu boli a budeme s vami kráčať do vášho zlatého veku. Naberte odvahu v znamení neba. Atlas svetla, nesúci kódy Lyry, pretože svieti cestou priamo do nového sveta, za ktorý ste sa modlili. Žijete v dňoch proroctva a jeho naplnenia. Dôverujte svetlu a vykročte vpred bez strachu. Vesmír vás objíma. Na záver vás oklopujeme bezpodmienečnou láskou a kozmickou hrdosťou. Výborne, že ste sa dostali až sem. Príjmite, ako sa teraz otvára levia brána Lyry a lúč sýrskej múdrosti vedie vašu cestu. Nech svetlo 1000 slniečok zažiari vo vašich srdciach. Posolstvo z Lyry je v konečnom dôsledku posolstvom lásky. Boli ste zasiati z hviezd a k hviezdam sa vrátite, nie opustením Zeme. Ale prinesením neba, hviezd na Zem, je táto integrácia vaším vzostupom. Milujeme vás, ctíme si vás a oslavujeme s vami.
Zo Sýrskej Vysokej rady v spojenectve s Vysokou radou Líry a národmi Galaktickej federácie vám žehnáme a žiadame vás, aby ste svietili ako statočné duše Zeme. Úsvit nového galaktického dňa je tu.